Dostal sa pod odvedení, išiel za 2-3. A teraz vážajú na sedlák. Sa už lepí na medlice Jaroslava Pokorného. To bude na tom místě už tam Michal Krášek. A hned 11. Súboj, ale Michal Štrobý by mal byť v pohode tretí, je to tak. Dostal pred porovku odsunula na 5. miesto. Palcer je potom 6. takže Richard Palcer na 6. mieste. David Kužela Martin Hajek
rýchlejší ako jazdci pred ním. Napriek tomu ten rozdiel 30 km pokiaľ boli ťažkosti. Smerujeme k Švoncovej zákrute. Chcel ešte zachrániť možnosť bojovať titul majstra sveta, žiaľ pádom prišiel o tú reálnu šancu a vtedy sa tej zákrute na nižšej časti brněnského kruhu hovorí Švoncová zákruta. Najbližší dvaja jazdci sú opäť vstúpaní pre G3 Boral a mieria k zákrute Horizont. Opäť zvyšuje náskok pred Michalom Práškom. Som hovoril, že až tých včerajších neprišiel Patrika Sedláka nezavedený, tak sa vzdialoval Michalovi Práškovi. Tieto preteky už včera nakoniec teda zvíťazil. Kedy ešte myslím, že do dnešných dní dospáva to, čo zameškal. Smerom k tribúne G. Som vravel, že ideme na 12 kôl, čo je vlastne Supersport, ostatné dnes išli na 11 kôl, akurát tie klasiky automery, tie najšťastšie motorky som dnes prosekol. A na 23. mieste Boris Balna. Zatiaľ bez zmeny. Ako to vyzeralo na prejazde celom ďalšieho rovné 3/10 sekundy v prospech Patrika Sedláka, ale s tým, že 2 minúty 3:1 a Sedlák 2 minúty 3:2. Takže opäť bol 10 rýchlejší Michal Prášek ako Patrik Sedlák. Vyťazil v kategórii Supersport, takže určite aj on by rád pridal druhé víťazstvo. Vyťazil aj včerajších pretekov a tie víťazstva už nejaké má, ale určite by rád pridal aj a o chvíľočku ich vidíme voľným okom aj z tribúny a sa drží a dokonale číta stopu svojho najväčšieho supera Patrik Sedlák, vynikajúci jazdec, naozaj pokračovať. Patrik Sedlák na celkom čisto a je tam absolútne neohrozovaný, takže určite pokiaľ by prišiel do cieľa tento včerajší tento nespokojný a Prášek už naozaj tlačí. Teraz už Michal Prášek tlačí poriadne, vyjazdil zo štadióna. Pôjdeme na polkilometrovú rovinu smerom k Švoncovej zákrute, tam jeden z jazdcov snáď vie od vedúcej dvojici, ale povedie sa pred ním obaja vedúci jazdci. Spôsobom ako včera. Ťažko povedať, možno by sa bol naozaj Patrik Sedlák včera. Myslím si, že bol výraznou osobnosťou vôbec jarnej ceny Brna a platí to aj pre dnešný deň. Patrik Sedlák, predchádzajúce kolo 2:03:7. Skúseného jazdca, akým je on. No ale Patrik Sedlák je skvelý pilot, naozaj točí. Určite pamätné a uvidíme, ako sa bude dariť na ďalších pretekárskych podujatiach. Teraz trošku šiel do tej pravotočivej pred tribúnou D. Nejde Prášek stále na druhom mieste. Ešte 1,5 kola do cieľa. Láďa
Chmerík 4., Michal Škrob na 5. mieste, Richard Balcar 6., 10. Honza Hud, 11. Martin Hajek, 12. Peter Gazdík, 13. Michal Kodera, 15. Peter Weiner starší, ale už teraz sa budeme sústrediť a bude nás čakať posledné kolo. Michal Prašuk sa pokusil zvíťaziť v týchto pretekoch. Ideme na polkilometrovú rovinu, brzdy doľava, v kontakte, aby sa mohol pokúsiť zaútočiť. Myslím si, že je v celku silný v úseku, ktorý je zakrytý. Bohumila Stašu, o chvíľku budú jazdci v koncovej zákrute. Prašek stále druhý aj vo šoncovej zákrute. Na prvom mieste teraz v tomto momente prechádza cieľovou čiarou. Takže za to 5 najrýchlejších jazdcov už máme cieľ, čakáme na Richarda Balcara. A Martin Hajek z 18 je 12. Nasleduje René Blomqvist, štartové číslo 21. To je pekné dramatické preteky, aj napriek tomu teda, že Michal Prašek si nedokázal nájsť priestor, kadiaľ by zaútočil na víťaza neskôršieho preteku Patrika Sedláka. Uvidíme, že pódiu Karla Santana srdečne pozýva. Takže pokiaľ máte chuť, máte čas, tak sa zastavte pri pódiu a príďte sa pozrieť do očí najúspešnejších jazdcov, ktorí vás teraz už zdravia pri vjazde do samotnej púšti. Ja sa ešte pozriem, ako to dopadlo v rámci, už to tu mám, tieto výsledky, takže v rámci